teraz, ešte raz, zhrnujúc hlavný obsah tejto knihy, chcela by som povedať. Tajomstvom radostnej staroby je pravá jednota s Bohom, vo viere v nášho Spasiteľa Ježiša Krista a v poslušnosti vedeniu Ducha Svätého. Toto je aj tajomstvom čistej a krásnej mladosti a plného, plodného životného diela. Naša minulosť pod Ježišovou krvou, naša budúcnosť v jeho rukách, naše starosti na jeho ramenách, naše prosby v jeho srdci. To dáva pokoj. To robí človeka tichým a radostným.